Drogbo piknik. Mám drogbo piknik. Chod ty do pičaku, nesú mi On si to dal to. Robíme reparát, nie? A keď som si typol... A na monitore, keď som si typol... To je jedno, ale... Ne, nepýtaj sa, prosím, nemôžem ani počúvať, lebo fakt asi neobláťam sa, to môžem zarežať. Ako ja si to vieš, že máš svetelnú látku, a môžem počúvať si kokos, na monitore. Tak je majstru dopis, ten telefon sa počúvať, to volím si Nešetri. Chuti, ne? Hej, to takto po hodine. Koľko to maslo sa chystáš dožerať s tým syrom rožkom? To maslo sa chystáš dožerať s tým syrom rožkom? Dobrú chuť. Pánčelka písomky nemôžem rozdať. Dobre, ďakujem. A známky nám nemôžem povedať. Hovorím, nepýtaj sa, prosím, že nemôžem ani počúvať, ako čo bude. Si viac To lebo nám dá potom. a keď volale. Nebuď hamižný. Daj mi polku rožku. Nebuď hamižný, ty svinia. Môžeš to pokamerovať, kokot. No, čo nakecajú. Daj si ešte jeden dvorik. Nešetri. Keď to vyhodíš, alebo čo? Nie, to potom dá nám, daj. Daj do výhodu. Daj sem. Hamižný. A viac masla si daj. Kurva, kurvávať. Ešte si tam daj. Poriadne maslo. Zajed s maslom. Zajed s maslom. Aj si na svoj, že to má ani na stole. Reklama na perlu. Keď som nevedel, že nemáte doma na žradu, tak si maslo z toho nevidel.
Máš to nepočúval. Ja to počúvam. Dosť ja prečo ty. Hotovo. Napapaný. Zajtra si konáčam. Hotovo. Nebuď hamižný, daj šunku. Ti dám pohľadať na šunku.